Tomáš. Vidíš, že pracujem, pripravím výstavu Sumarizácia číslo 15. Všetko sa stíha na poslednú chvíľu, ale všetko sa stihne. Dúfam, ne? Bolo to hektické, ale stihli sme to práve doma. Čo? Dobrý podvečer, ja vás vítam na vernisáži v Stredoeurópskom dome fotografie. Táto výstava je venovaná najmä 15. výročiu založenia našej Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. A táto výstava svedčí aj o tom, aký dôležitý veľký priestor dávame práve tomuto žánru. Umelecké aktivity na našej fakulte sa organizujú v rámci katedry umeleckej komunikácie a čo sa týka fotografie, tak máme dva samostatné ateliéry. Na tejto výstave sa zúčastňujú študenti, ktorí pracujú v oboch týchto ateliéroch. Ten ako koncept, preto sme dali sem ako do Bratislavy, aby tie naše diela spracoval profesionálny kultúrny a čo pre nás bolo dôležité je to, že toto je nejaký pohľad zvonku. No ja si spomínam, že ja som bol tiež teda študent a bolo to také príjemné, ako mať ako fotky na výstave, ale potom časom som si uvedomil, že aj z toho profesného hľadiska to je teda dosť ako podstatná vec, takže z tohto aspektu si cením, že teda tá výstava je tu na. Chcem poďakovať našej alma mater za to, že nám dala možnosť a edukáciu a Stredoeurópskemu domu fotografie, že nám dal tento krásny priestor a že sa teda môžu pochváliť tým, že naše fotky naozaj vyseli práve tu na tomto mieste. Takže ďakujem veľmi pekne. To považujem výstavu za otvorenú. Pozrite si obidve poschodia. Ďakujem za prítomnosť.